Výnimočné chvíle prežívali v uplynulých dňoch budúci holícki prváci. 10. a 11. apríla prišlo spolu s rodičmi 101 predškolákov k zápisu na základné školy na Bernulákovej i Školskej ulici. Deti predviedli pani učiteľkám svoje vedomosti, to, čo sa v materskej škole alebo doma naučili. Rozoznávanie farieb, tvarov či kreslenie mnohí zvládli bez problémov. Väčšina nebojácne zaspievala i zarecitovala a hravo tiež napočítala do 10. Tenká som ja, tenúčka, černo oka, devečka, dohče moje menko vedieť. Ja sa volám Anička. Jednotka je štíhla, ako tenká ihla, namyslená býva, v jedličke sa skrýva. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na zápisoch sa i tohto roku zúčastnili pracovníčky Holíckeho centra pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie. Mohli tak osobne posúdiť zrelosť a pripravenosť budúcich prvákov na povinnú školskú dochádzku. Podľa odborníkov sa v ostatných rokoch zvýšil najmä počet detí s poruchami reči, s nesprávnou výslovnosťou. Viaceré majú tiež problémy s grafomotorikou. Mnohí z budúcich prváčikov však pani učiteľky na zápise presvedčili, že sú šikovní, bystrí i talentovaní. Čo si všetko musela predviesť, že už vieš? Počítať. A čo sa ťa ešte pani učiteľka pýtala? Geometrické tvary. Čo si sa už všetko naučila? Farby, písmenka, čísla. Musela sa mi ukázať, ak sa podpíšem. A čo ešte? Vidím, že si tu aj niečo s pastelkami kreslila? Ona mi prečítala a vyfarbovala som geometrické tvary. Zápis do prvého ročníka je pre dieťa významným medzníkom. Obdobie bezstarostných hier sa pomaly končí, narad prídu prvé vážne povinnosti. I napriek tomu sa mnohí z predškolákov do školy už tešia. A na čo sa tak najviacej tešíš, keď budeš prvákom? Že budú písať. A čo ešte? Že budem veľa písať a nebudem spať. Abecedu. Že sa naučíš abecedu? Mhm. A čo ešte? Počítať na pani učiteľku. V súvislosti so zápisom do prvých ročníkov pripravila základná škola na Bernolákovej jednu novinku. Prvýkrát v tomto školskom roku sme spustili elektronické prihlasovanie žiakov do prvého ročníka. Dialo sa to tak koncom marca a boli sme milo prekvapení, že rodičia využili túto možnosť a svoje deti prihlasovali v podstate skôr ako v deň zápisu. Na záver pripomeňme, že rodičia, respektíve zákonní zástupcovia detí, ktoré do 31. augusta 2018 dovršia vek 6 rokov a nezúčastnili sa zápisu, sú povinní tak urobiť neodkladne na príslušnej základnej škole.